Turzov, miesto, ktoré vyzerá ako kanadská divočina, ale máte ho hneď za rohom Gelnice. Kedy si tu dýchala aristokracia, dnes tu dýchame my, keď si chceme vyčistiť hlavu. Voda je tu taká čistá, že v nej uvidíte aj svoje svedomie. Kedy si tu boli svetoznáme kúpele na liečbu nervov a úprimne funguje to tu a dnes. Pozrite si túto budovu. Má v sebe parádny vintage vibe. Je to také naše slovenské Machu Picchu, len s tým rozdielom, že namiesto lám tu stretnete turistu s rezňom v chlebe. Stôlňa Jozef vás vráti do čias tvrdej banínskej driny. Je to rande s históriou v hĺbke zeme. Ak tam uvidíte permoníka, nefoďte ho s bleskom, vraj sú na to hákliví. Pri spodnom jazere vás stráži tento drevený kamoš. Ideálna zóna pre tých, čo hľadajú ticho a vôňu ihličia. Turzov nepotrebuje 5 hviezdičiek na TripAdvisore, aby vám vyrazil dých. Je to kúsok raja, kde sa zastavil čas. A v dnešnej dobe je to najlepšie, čo sa mu mohlo stať. Tak zbaľte ruksak a príďte sa ponoriť do tejto pohody. Doslova.